Dobrý deň, sledujete správy RTVS. Poslanci sa schádzajú na májovej schôdzi. Pred začatím riadnej ich čaká ešte mimoriadne rokovanie o cenách potravín. Schôdzu zvoláva opozičný Smer. V parlamente je redaktorka Barbora Bodáková. Barbora, aká je šanca, že sa schôdzu podarí opozícii otvoriť? Rozhodujúca vzorka ukrajinského obilia, ktorú preverovali v Kodani, potvrdila prítomnosť pesticídov. Poverený minister Mlyn Kolárovo sa zatiaľ k likvidácii obilia nevyjadril. Stanovisko poskytne, až keď dostane oficiálnu správu. Zásoby plynu sú na takej úrovni, že sa nemusíme obávať nasledujúceho. Na špecializovanom trestnom súde v Banskej Bystrici pokračuje pojednávanie s hudobníkom Jaroslavom Pagáčom. Je obžalovaný zo zločinu výroby a rozširovania extrémistických materiálov. Na súde už zazneli záverečné reči. Železničná doprava pri rakúskej obci Kice bude minimálne týždeň obmedzená. Dôvodom je medzinárodný vlak Eurocity narazil v noci nedaleko. Predsednička Európskej komisie Ursula von der Leyenová je na návšteve Česka. Rusi za posledných 24 hodín podnikli 19 raketových útokov. Rakety dopadli do Dnepropetrovskej a počas uplynulého víkendu opäť došlo k ostrej výmene názorov medzi Kyjevom a Budapešťou. Prezident Volodymyr Zelenský obvinil Maďarsko, že sa nespráva ako člen NATO. Budapešť reagovala promptne a odkázala mu, že o tom našťastie nerozhoduje on. Desiatky ruských opozičníkov, ktorí emigrovali z krajiny, označili. Twitter obmedzil anglický účet ruského ex-prezidenta Dmitrija Medvedeva. Dôvodom je stát. Bulharský generálny prokurátor Ivan Gešev prežil pokus o atentát. Počas jeho cesty do Sofie vybuchla pri ceste, ktorou prechádzal v kolóne aut. Českému miliardárovi Radovanovi Vítkovi zmrazil cyperský súd majetok v hodnote. V Sudáne je takmer 1000 žiadateľov o víza uväznených vo vojnovej zóne. Ambasády totiž nevrátili žiadateľom pasy a krajiny medzitým evakuovali zamestnancov. Diplomati z viacerých štátov vrátane Spojeného kráľovstva, Švédska, Nemecka, Holandska a Španielska nenašli pred evakuáciou riešenie. Doklady však nevrátili a pasy zostali zamknuté na ambasádach. Spojené štáty môžu od 1. júna čeliť platovej neschopnosti, varovala ministerka financií Janet Yellenová. Vyzvala kongres, aby urýchlene prijal kompromis a zdvihol dlhový strop. Vysokoškoláci môžu dostať odmenu za to, že zostanú študovať na Slovensku. Za 3 roky štúdia je to 9000 eur. Mesačne im bude na účet pri. Asi 40 000 žiakov základných škôl čakajú v týchto dňoch skúšky z matematiky, slovenčiny a iných predmetov či skúšky talentu. Štátne divadlo Košice mení názov na Národné divadlo Košice. Prinavrátilo sa tak staronovému názvu. Dôvodom zmeny sú nánosy bývalých. Najintenzívnejšie boje pokračujú v okolí Bachmutu a Mariinky. Operácie si vyžiadali životy dvoch Kanaďanov, ktorí slúžili v medzinárodnej légii. Ukrajinskej armáde sa podarilo odraziť 41 útokov. Gubernátor ruskej Brianskej oblasti, ktorá susedí s Ukrajinou, tvrdí, že Ukrajinci ostreľovali tamojšiu obec. Kyjev sa k obvineniu nevyjadril. Bulharský generálny prokurátor Ivan Gešev prežil pokus o atentát. Počas jeho cesty do Sofie vybuchla pri ceste, ktorou prechádzal v kolóne aut, nastražená nálož. Michal, vie sa, čo mohlo byť dôvodom útoku? Viac ako 43 000 žiakov základných škôl v týchto dňoch skladá prijímacie skúšky na stredné školy. Spravidla pozostávajú z testov z matematiky či zo slovenského jazyka a z ďalších predmetov. Niektorí uchádzači však musia preukázať aj svoje nadanie. Prijímačky sa začali v odboroch, kde žiaci skladajú aj talentové skúšky či fyzické testy. A pridáme ešte počasie. Na viacerých miestach počítajte s dažďom.